Nakupujete v novoročných zľavách? Ja nie, osobne nie. Lebo akože je to ponuka, je to takisto skoro drahé ako predtým. To sú také ťahy maklérov, ktorí to dokážu. Je to v ponuke, ani to není ponuke, lebo to není tak. Čiže nemáte také, že chcem si kúpiť niečo drahšie, počkám po Vianoci? Nie, vôbec. A keď potrebujete? Keď potrebujem, kúpim, aby boli celý rok Vianoce. Dobre, čiže ani iné zľavy neriešite, treba z jedlo a tak ďalej počas roka? Nie. No keď treba kúpiť, tak sa musí a pár centov hore dole. Ani manželka nie je taká, že by to... Skôr je, akurát ide, bola na nákup. Na novoročné zľavy? Nie, bagetu či čo to chcela, ani neviem. Nakupujete v novoročných zľavách? Nechodím takto do obchodu veľmi. Keď potrebujete... Dôležité. A keď potrebujete kúpiť nejaké také špecifické veci, že nie potraviny, ale treba z oblečenia alebo elektrospotrebiče? Ja som obyčajný človek. Ako staršom zatiaľ. Však ale aj treba sa nakupovať v zľavách oblečenie. Do mesta, tak aj mne to stačí, tak staršie veci. A myslíte si, že tieto zľavy, čo teraz sú, tie novoročné výpredaje a tak ďalej, že je to naozaj fakt, alebo že tie ceny majú len prispôsobené také, aké boli aj predtým, že tam dajú štítok, že zľava bude? Tak zľavy robia všade, aby sa im to minulo. Myslíte si, že naozaj sú podstatne lacnejšie tie veci, keď sú takto v zľave? Záleží na nich, či to sú také alebo také. Každý hľadá, ale kvalitnejšie. A tie kvalitnejšie sú drahšie. A bývajú aj kvalitnejšie veci v zľavách? No to sú značkové. Nakupujete v novoročných zľavách? Nie. Vôbec. A vnímate to teda, že tie ceny sú trebárs markantne nižšie ako trebárs počas celého roka? Ja to vnímam, ale keďže nejako to, čo potrebujeme, si kúpime na Vianoce, na Štedrý deň, si rozbalíme tie darčeky, tak nejako nepozerám tie zľavy ani nič podobné. Že... Myslíte si, že naozaj tie zľavy sú skutočné, alebo že to je tak umelo nejak vytvorené, aby len ľudia nakupovali? Ja si myslím, že je to umelo vytvorené, ale neviem, kde je pravda. Žovka, prestaň. A také tie zľavové časopisy čítavate, čo chodia s tými zľavami z rôznych obchodov? To nie, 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 nie. Že vás zľavy ako také nezaujímajú? Vôbec. Nakupujete v novoročných zľavách? Neviem, vôbec neviem. Napríklad, keď si niečo veľmi praje, že je to drahšie, tak či ti mami alebo ocino nepovedia, že kúpime to potom po Vianociach, že bude to lacnejšie. Nevieš niečo takto? Nie, oni mi povedia, že keď budem lepší, tak potom. Aj si šetríš? Áno. Čiže keď niečo, treba dostaneš nejaké peniažky, tak si ich dáš do pokladničky, aby si potom niečo mohol kúpiť? Hej. A keď si teda už hľadáš, že už máš našporené a ideš si to kúpiť, vyberáš si také obdobia, keď ti je to v zľave, alebo ti to je vtedy úplne jedno? Nie, mi to jedno skôr. Ako ja nenakúpujem, takže mi to jedno, ja nezarábam. Áno, ale môžeš si nakúpiť, keď si na niečo ušetríš, vieš.